Na telefónnej linke mám aktuálne Martina Krakovského. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Martin sa vrátil z Moskvy, kde sa zúčastnil medzinárodnej súťaže v kulturistike. Takže Martin, ahoj. Ako sa ti páčilo v Rusku? Pochvál sa. Zdravím ťa, Igor, zdravím ťa. Ako moje dojmy na začiatku boli také zmiešané, hej, lebo som tam išiel sám s priateľkou. Moje sme z viac seriálne, vyšlo to, a tak som išiel sám s priateľkou a prvý dojem z tej súťaže bol, ja som asi, ak si mám povedať, pochodil som viacej súťaží, ale táto na mňa zanechala veľmi pozitívny taký dojem. Tí ľudia, ako sa správali, rozhodcovia, ako tam ten národ funguje na tej súťaži, hej? Že sú tam takí priateľskí, tak prežívajú to tak športovo nejako u nás, že proste urobím súťaž, vyjdem na pódiu znechutený a čím skôr z tej súťaže. Bol som veľmi milo prekvapený, tí ľudia, aj tí rozhodcovia, hlavne tí rozhodcovia, ako sa správali súťažiacim. No, ja som ti sľuboval, že budeš mať postaraný full service, čo sa týka od pobytu až po odvoz. Ako to vyzeralo, kde si býval, ako sa o teba Rusi starali, prezrať? Vieš čo, no nás, jasné, na začiatku nás čakal chlapík na nejakom džipe, na letisku odviezol nás, ako z počiatku sme si mysleli, že ideme do nejakého hotela, popri tom bol to penzión, znútra to vyzeralo zle, ale keď som prišiel dnuka, tak mi normálne sánka padla, akože brutál luxus, jak v nejakom 5-hviezdičkom hoteli, mali sme plazmu, mali sme obrovskú sprchu, mali sme saunu na izbe, pre štyroch, sauna na izbe. Ako full service, mohli sme si sami variť vlastnú kuchyňu, nám dali svoju, ako veľmi som bol spokojný, veľmi, ako s ubytovaním perfektne, obrovská posteľ, taká ruská, super, ja som bol spokojný veľmi. Ja som nebol v Rusku prvýkrát a verím, že nie ani posledný krát, to bolo pred nejakými troma týždňami, bolo to v Krasnodare. Ja na Rusom nemôžem jedno krivé slovo povedať, čo sa týka organizácie súťaži, aj čo sa týka korektnosti rozhodovania, aké ty máš skúsenosti. Nejaké mám skúsenosti. Vieš čo, myslel som si, že budú uprednostňovať svojich. Myslel som si, párkrát som tu zažil jedno s druhým, a myslel som si, že budú uprednostňovať svojich a že mňa tam pozvali len na to, že si to ty vybavil a že máš s nimi dobré vzťahy a tak ďalej a tak ďalej, že nejakým spôsobom rešpektujú. Ale ja keď som tam prišiel, nejako u nás na súťažek, že držia vonka ľudí, hej, 10 minút a potom ich popúšťajú tam. Ako sme my prišli o 8, tam ľudia mohli chodiť, fotiť sa s tými pretekármi, predávali sa tam rôzne veci, chodili rozhodcovia, videli, že idem súťažiť, každý jeden mi ruku podal, ten majster Ruska, ten čo bol na tom plagáte, ten mi ruku podal, porozprával sa som, ja som moc nerozumel, ale boli tam takí Poliaci, Olejničak, ten nám troška tak prekladal, Marek, hej, ten bol vlastne vedľa s nami na izbe, on tam robí exibičku, on vlastne vyhral, porazil nášho Rastia Solára. 2012. Však. Mm-hmm. Tak on mi robil takého kvázi prekladateľa. Tí rozhodcovia veľmi mali perfektný prístup, s každým sa zoznámili, porozprávali sa, kde bývame, ako, koľko cvičím ich zaujímalo. Také veci, že neviem, ako podľa mňa by to malo byť aj u nás. Takže taký normálnejší prístup a nie sa na niečo hrať a tak ďalej, že niečo viacej znamená. A to sa mi páčilo, že tí rozhodcovia boli, dajme tomu, do 40 rokov, 45, a každý jeden bolo na ňom vidno, že bol nejaký kulturista, alebo že je kulturista, alebo dačo také, že sa vážne do toho rozumie. Bolo vidno na tej stavbe tela jedno s druhým, ale mali tak do 45 rokov tí chlapi a si myslím, že to rozhodovanie boli veľmi, veľmi dobré, normálne, akože ja som bol tam dosť subtilný, vedia, som mal o 10 kg menej ako najľahší ten ich pretekár, o nejakých 30 kg ako najťažší, akože. A to rozhodovanie bolo v pohode, ja som mal dobrú formu a môj cieľ bol dostať sa do finále, to som sa dostal, tam ma ešte špeciálne odmenili, že som mal najlepšiu voľnú zostavu, takú klasickú, že takú už dlho nevideli. Tak dostal som ešte aj cenu za peknú voľnú zostavu a si myslím, že to tam bolo na veľmi dobrej úrovni. Uh-huh. Bol som spokojný. Ja musím pripomenúť, že to bola open kategória, to znamená, že open, súťažilo sa bez hmotnostného limitu. Zaregistroval som, že si porazil aj Michaela Sidoričeva. On je majster Európy z super ťažkej kategórie. Myslím, že jeho hmotnosť sa pohybuje vysoko na 120 kg. No ako sa ti súdežilo s ním? Asi zrejme dobre, keď si ho porazil. Vieš čo, ja ako bol veľký. Nebol až taký pekný kulturista, ale bol obrovský. Bol obrovský organizátor tam. Ako, ja som sa pýtal organizátora, že kde je nejaká rozcvičovňa, hej.
a ona zaviedol do miestnosti a tam bolo 6 ľudí a traja ľudia striekali zadarmo každého jedného pretekára farbou a ten druhý človek olejom ho natieral. Že každý jeden pretekár mal dvoch ľudí zadarmo k dispozícii, ktorý ho jeden striekal, druhý ho natieral farbou, hej, a tým leskom. To bola ďalšia miestnosť, tam bola tá sušiareň, kde sme sa sušili a tam som ho videl, ako bol strašný, obrovský, ale nemá vôbec formu, ako nemal formu. Tí ostatní kulturisti boli dosť dobre pripravení, páčili sa mi, že tam aj priateľka s nimi fotila, ale tento bol obrovský, ale nepáčil sa mi až tak moc, ako tí v nižšie váhové tie limity. Uh-huh. Mal si pocit, že kvôli tomu, že Islap s tým, konkrétne ja veľmi často chodím do Ruska, takže ten kontakt s tými Rusmi bol pre teba podstatne jednoduchší, ako keby si tam prišiel v úvodzovkách ako cudzí športovec? Ja si myslím, že isto áno, že som sa tam bavil aj s tými kulturistami alebo s tými rozhodcami, čo chodili za mňou, aj ten, čo ma prišiel na letisko zobrať, tak oni si ťa vychvalovali, že ťa poznajú, že v pohode a žiadny vôbec som mal z Ruska, som nemal vôbec žiadny negatívny nejaký postreh, buď od ľudí, alebo od súťaže, alebo čo. Ako súťaž perfektná, veľmi rýchlo to tam odsýpalo, som bol hromadne prekvapený, koľko bolo bikinárok, fitnessiek, potom naša kategória, wellness, takže ako rýchlo to tam išlo, hrozne rýchlo to tam išlo, nejako u nás, teplo tam bolo perfektne a plná sála, napráskaná nejaká koncertná sála, to bolo alebo čo. Pekne sedeli jak v pine za sebou, žiadne stoly, nič, žiadne VIPčka. Páčilo sa mi to veľmi. Jasne, rozumiem. To znamená, že ak sa nám podarí dohodnúť s Rusmi a budú mať záujem o to, aby niekto zo Slovenska súťažil v Rusku, môžeme s tebou počítať, tak? Ja jednoznačne, áno, jednoznačne. Patrilo to k mojim súťažiam asi jedno z najlepších, najlepšia súťaž, ako som kedy zažil asi. Aj to Rusko, aj tí ľudia, aj ten prístup na tej súťaži. Proste všetko, ako perfektný výlet, perfektné mesto, všetko pozitívne, super. Ďakujem. Mm.